Vítajte, moje meno je Martin Kudy, som konzultant pre zdravia život, správu a vítam vás pri ďalšom recepte, videorecepte, ktorý vám ukážem, ktorý si pripravíme. Takže rýchlo si poďme predstaviť, o čo sa jedná. Dnešný recept sa bude volať špaldová krupica s tvarhom a horkou čokoládou. Prečo špaldová krupica? Špaldová krupica je na rozdiel od pšeničnej krupice oveľa viac hodnotnejšia, obsahuje viac minerálov, vitamínov, viac vlákniny, je ľahšie stráviteľnejšia, telo sa jej proste viac vyťaží a zároveň má nižší glykemický index, aj keď stále teda vysoký. Preto špaldová krupica. Poďme si teda predstaviť jednotlivé suroviny. Prvomene teda je tu špaldová krupica v biokvalite. Tuto my máme pripravenú, budeme potrebovať približne 70 gramov, možno 70-100 gramov. Ďalej tu máme, máme tu síce mlieko, ale mlieko dneska nepoužijem. Pokiaľ chcete použiť mlieko, tak použite čerstvé mlieko z mliekomatu, prípadne môžete použiť sušené mlieko, sušené kozie mlieko. Sojové mlieko vám určite neodporúčam, môžete ešte použiť napríklad ryžové alebo osenné mlieko. Avšak pri sušených mlieka pri kozom dávajte veľký pozor, pretože väčšina obsahuje v prvom rade kukuričný modifikovaný škrob a rôzne iné zahusťovadlá a škroby, takže tieto mlieka majú ďaleko od nejakého skutočného mlieka a proste je tam strašne veľa cukru, takže dávajte si pozor, aby to bolo 100% napríklad kozie mlieko, hej, alebo čo najviac percentné. Ja ale dneska budem teda robiť z vody, približne 2-4 deci, z čisté vody, teda prakticky ešte prefiltrovaná, keď to už nie je taký rozdiel. Možno ste teda krupicu nikdy z vody nerobili, ale ak zmekajú, čo si lepšia stále, je výborná, pretože ide o to, ak si ochutíte. Ďalej, čo tu máme? Je to samozrejme tvarok, máme tu približne 100 g mekého hrudkovitého tvarohu, vynikajúci tvarok, prípadne môžete použiť tučný hrudkovitý, toto je jemný hrudkovitý tvarok. Meký hrudkovitý tvarok vám až tak odporúčam, lebo ten je vyrobený z otučeného tvarohu, ale v podstate by to bolo také menšie zlo. Ďalej, čo tu máme? Olivový olej. Perfektný olej, perfektný tuk. Ďalej tu máme ľanové semiačka, tie ako som vo svojich predošlých receptoch spomínal, musíte pomlieť alebo požuť, inak vám iba prejdú tráviacím traktom, vynikajúci zdroj vlákniny, tukov a podobne, ja som si ich tu už rozdrojil dopredu. Ďalej tu máme čokoládu, horká čokoláda, minimálne horká čokoláda by mala byť 70%, táto má presne 70%. A najlepšie, keď tam ani neobsahuje sojový lecitín, E322, a keď prípadne keď cukor, tak trsnový, najlepšie, keď vôbec nemá cukor, keď tam máme kakaové maslo, kakaový prášok a podobne. Ďalej tu máme mandle v šupke, a mandle vynikajúce tuky, hej, oriešky. Prečo v šupke? Šupka, orechy sú veľmi náchylné na oxidáciu vzduchom, a teplotou a podobne len vzduchom, takže tá šupka ich chráni pred touto oxidáciou. Ďalej tu máme škoricu, škorica vynikajúca prakticky korenina, bylina, ktorá znižuje glykemický index a upravuje hladinu cukru v krvi, teda veľmi osožná a svojím spôsobom aj akoby také sladidlo. Ďalej tu máme domáce maslo z trhu, kvalitné masielko. Ďalej čo tu máme, dva druhy vláknin, jablčná vláknina a špaldové otruby, prípadne môžete použiť ovsené otruby. Toto sú teda základné suroviny, ktoré dneska použijeme, tak tu zatiaľ odložím krupicu a mlieko, ktoré sú vlastne takým jadrom tohto receptu. Keď si chcete ešte tento recept zlepšiť a navýšiť, môžete použiť ďalšie suroviny, prípadne si ich teda iným spôsobom osladiť alebo zvýšiť ich hodnotu. To môžete urobiť pomocou kvalitného proteínu, ktorý by mal mať aspoň 70% bielkovín, najlepšie srvátkový koncentrát. Ten vás zvýši aj vlastne hodnotu bielkovín, jedle je veľmi kvalitný. Ďalej čisto môžete svojím spôsobom teda skvalitniť je kokosový olej, alebo môžete použiť strúhaný kokos, fantastická vec, opäť ďalšie výborné tuky. Ďalej môžete použiť avokádo, čo sú obsahuje vynikajúce tuky, omega 3, hej, a zároveň vám to aj svojím spôsobom osladí. Ďalej tu máme banán, môžete si tam pridať banán, takisto ananás alebo nejaké iné ovocie podľa chuti. Máme tu napríklad kakao, 100% kakaový prášok, máme tu melasu, vynikajúce sladidlo cukrovej trstiny, ktoré obsahuje veľa železa a rôznych minerálov, veľmi hodnotné sladidlo. Ja tu máme kurkumu, vynikajúca bylina, tu odporúčam si pridávať. Ja tu máme džem, to je však domáci džem, kde je oveľa menej cukru a je tam prakticky žiadne zahusťovadlá. Ďalej tu máme hrozienka však by ste mali preplachnúť bracou vodou kvôli siričitanom, kvôli ošetreniu siričitanom, takže preplachnúť bracou vodou. A máme tu goji. Goji je prakticky takzvaná aj kustovnica čínska, možno ste o tom nikdy nepočuli, vyzerá to jak také šípky. Goji je prakticky super ovocie, je to najhodnotnejšie ovocie asi na svete, čo sa týka obsahu antioxidantov, rôznych vitamínov a podobne. Preukázateľne lieči viaceré ochorenia, fakt má vynikajúci obsah vlákniny. A v goji by sa vlastne nemalo síriť. Keď je sírenie, tak je to vlastne zlé. Ono sa aj zbiera takým spôsobom, že sa len strasáva do plachiet, pretože by dotykom ľudskej ruky oxidoval.
a takisto sa musí vlastne dosúšať v polotieni. Takže to je veľmi hodnoté ovocie, ktoré obsahuje fakt, ktoré je úplne nabušené proste vitamínmi, hej. Takže poďme si urobiť teda náš recept. Ja tu už mám pripravenú vodu vriacu, ešte si chvíľku sa teda zohriem. Prakticky je. Mám nachystanú škrupicu, teda nejakých 70 až 100 gramov, tu je približne 2 až 3 deci vody. Takto. Môžete to aj pre tým mixery zasúdeno už rozmixovať, každý robí krupicu inak. Nechám to na vás, pravdepodobne ani tento hrnček ani zďaleka teda neviniem. Za horúca takto pridávam, zároveň miešam, až kým mi trocha nestuhne. Niekto má rád hustejšiu, niekto má rád reču, to si už prispôsobte podľa seba. Ešte pridám, ale ani zďaleka fakt, možno polku tohto hrnčeka mi bolo treba. Radšej som to však pripravil. Krupica mi už husne, takže takto si odložím. Krupica mi pekne husne. Medzi tým si tam pridám ďalšie ingrediencie, takže sleku tam pridám teda horkú čokoládu, nech sa tam pekne roztopí. Necháme navrch cíli kúsky. Pridám si mandle. Pridám si tvaroh. Pridám si olivový olej. S tým nemusíte môcť šetriť. Takýto olivový olej politrový prakticky miniem za týždeň. Ďalej si pridáme nanové semeška, ktoré som teda rozdrobil dopredu. Pridáme si škoricu. Opäť podľa chuti. Pridáme si plátok masla. Takisto by som teda ešte odporúčal kokosový olej alebo strúhaný kokos a prípadne to goji a určite kurkumu. A ako som hovoril, môžete to teda variovať a proteín by bola vynikajúca alternatíva. Všetko sa teda pekne premiešame. Počkáme, kým sa nám aj čokoláda pekne rozpustí. Medzi tým, kým nám to troška vychladne, akým to zamiešam a čokoláda sa rozpustí, tak by som len chcel vlastne povedať, aký je rozdiel medzi takouto krupicou, špaldovou a bežnou krupicou. Bežná krupica, pšeničná, okrem toho, že pšenica obsahuje oproti špalde ešte viac lepku a neobsahuje veľa vitamínov, nemá skoro žiadnu hodnotu a v tele sa premieňa na cukor, čo je prakticky pre telo jed. Tak takáto krupica väčšinou, keď pripravíte možno svojim deťom alebo keď sami sebe, tak väčšinou si tam pridáte pomerika kakao, ale väčšinou nejakú formu nejakú gránka, čiže osladeného, kde je ešte cukor pridaný. Pridáte si tam opäť možno nejaký alebo zvlášť cukor, práškový a podobne. Čiže tej samotnej škrupici, ktorá obsahuje na 100 gramov, možno 77 gramov sacharidov, čiže je to vlastne cukru, tak pridávate ešte ďalšie cukry a stále zvyšujete glykemický index tejto potraviny. A potom tá potravina vám oveľa, budete oveľa rýchlejšie hladný, viac vám rozkolíšie cukor, odoberá vám energiu a proste nemá to veľkú hodnotu. Kdežto, keď si pridávate všetky tieto ingrediencie, hlavne tie tuky, ktoré sú veľmi dôležité, tak a tú vlákninu, tak znižíte glykemický index. Znižíte glykemický index možno z hodnoty 60-70 na 30, čo už je proste nízky glykemický index, maximálne stredný, podľa toho, čo tam pridáte. Takáto krupica vám potom oveľa dlhšie trávi, oveľa dlhšie vás zasytí vás asi tak na hodinu, hodinu a pol až dve, podľa toho, čo tam všetko pridáte. Vaša hladina krvného cukru bude stále taká moc sa nerozkolíše, hej, bude taká v tých správnych hladinách, ale dávam to teda aj tým tukom a tej vlákine vás to teda viac zasytí a bude vám to dlhšie dávať energiu počas dňa. Takže preto je veľmi hodnotné si takto namixovať takýto pokrm. Hlavne veľmi dôležité sú tie tuky a vláknina, pretože tie majú takú nasytovaciu schopnosť a hlavne teda znižujú glykemický index. Ešte by som vás upozornil, že krupicu a celkovo sacharidy nikdy nie jeste zahorúca, pretože zahorúca majú vyšší glykemický index. To znamená, že počkajte, kým vám vychladne, či už tá krupica, vločky, pšeno a rôzne iné potraviny, aj keby je to chlebík, že tak proste, že si čerstvo spravíte tak, najprv počkajte, nech to vychladne, podobne zemiaky a ryža, alebo cestoviny. Tu máme takto misku teda. Mesto dám do misky. Akurát nám to vyšlo. To už si časom zvyknete teda, ten odhad. Cestu môžeme ešte ozdobiť kockami horkej čokolády. Môžeme posypať troška škoricou. Prípadne si môžete ešte med, medom osladiť, použiť med, ale
alebo sušenú srvácu sladku, len pozor teda na sladidla, pretože tie vám stále zvyšujú glykemický index, takže zamerajte sa na tie tuky a pýta tá horká čokoláda. Takže pavová krupica vyzerá nejak takto, môžete sa pozrieť. Je to fakt vynikajúci pokrm, tento pokrm vlastne hodí na raňajky, ale takisto ho môžete použiť na desiatu, prípadne olovrant. Pokiaľ však na olovrant, tak pozor, lebo už tak po obede sacharidy moc neodporúčam. Jedine, že teda máte ešte pred tréningom, na hodinku pred tréningom, keď si to dáte, že to proste ešte spálite a vybeháte, hej. Takže, ale ideálne raňajky, ktoré vám dajú energiu dlhšiu, takticky ešte do poobedia. Častokrát tieto raňajky používam, takže pokiaľ môj predošlý recept na surové vajíčka by vám možno nebol až tak po chuti, tak môžete použiť napríklad takýto recept, takúto špaldovú krupicu, kde teda si tam namiešate správnymi sladidlami, správnymi tukmi a zvýšite oveľa aj hodnotu. Takže som veľmi rád, že som opäť mohol predstaviť ďalší recept a ďakujem vám za pozornosť. Teším sa na ďalšie stretnutie s vami a určite sa čoskoro vidíme. Majte sa pekne.